Je piatok 7. augusta. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Najnovšie údaje zo stránky covid19.rs. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 9922 ľudí, z nich 276 malo pozitívne výsledky. Na respirátoroch je momentálne 118 pacientov a za posledný deň 5 zomreli. Epidemiologická situácia v Starej Pazove je čoraz stabilnejšia, dozvedá sa redakcia RTV priamo z Domu zdravia Jovan Jovanovič z Maj. Kým počas predchádzajúcich týždňov sa do všetkých troch COVID ambulancií hlásilo denne spolu aj okolo 90 ľudí, tento týždeň je to okolo 60. Z nich asi 30 pacientov podstúpi testovanie a každý deň je priemerne jeden pacient nakazený. Na druhej strane počas tohto týždňa bol zaznamenaný aj nárast vyliečených osôb. Čím ďalej, tým viac testov sa robí najmä na osobnú žiadosť, nie kvôli prítomným symptómom, ale kvôli potvrdeniu pre zamestnávateľa alebo dokumentácii potrebnej pri hospitalizácii s diagnózou inou než koronavírus. V našom okrese je najlepšia situácia v Podunajsku, kde sa dnes v Surduku v COVID-ambulancii prihlásili len 4 pacienti. V Krneševciach, kde chodia pacienti aj z Novej Pazovy a Vojky, bolo dnes 16 pacientov a v Starej Pazove 30. Riaditeľka Domu zdravia, doktorka Snežana Tabakovičová, apeluje na občanov, aby naďalej nosili ochranné rúška a dodržovali všetky nariadenia. Na predpoludnejšej tlačovej konferencii prezident Alexander Vučić predstavil verejnosti plán a program ďalšieho rozvoja krajiny. Najprv sa zmienil o epidemiologickej situácii a vyjadril sa, že stav sa v krajine už zlepšuje, je priaznivejší, čo však neznamená, že treba hneď uvoľniť opatrenia. Avizoval, že v pondelok začne výstavba COVID-nemocnice v Kruševci, bude multifunkčná a bude môcť liečiť aj iných pacientov, nielen tých, ktorí sú nakazení koronavírusom. Prezident hovoril aj o palčivých politických témach, predovšetkým o vzťahu Srbska s Kosovom. Poukázal na negatívne stránky avizovaného zákona o ochrane OVK, ktorý sám Priština pripravuje schváliť. Ďalej potvrdil, že začiatkom budúceho týždňa sa uskutoční druhé kolo rozhovorov s jednotlivými stranami o zložení novej vlády a že si musí dobre premyslieť, aké rozhodnutie by bolo pre občanov Srbska najužitočnejšie. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes stretla s ministrom školstva Mládenom Šarčevičom, aby spoločne popracovali na smerniciach pre školy v súvise s epidémiou koronavírusu a návratu do škôl v septembri. Konečné rozhodnutie schvália v pondelok alebo utorok. Všetci si prajú, aby žiaci od septembra chodili do školy, lebo je to veľmi dôležité najmä pre prvákov a ich socializáciu. Aj keď pôvodne bol koniec prác na oprave poškodeného nadjazdu na časti štátnej cesty 1. a rádu číslo 1 v úseku od Novej Pazovy do Nových Bánoviec ohlasovaný na koniec júla, termín sa predlžuje do konca augusta, oznamuje verejný podnik cesty Srbska. Na diaľnici smerom z Belehradu na Nový Sad je zatvorený výjazd na Novú Pazovu, preto alternatívnymi cestami sú výjazdy na Nové Bánovce alebo Starú Pazovu. Po debutovom úspechu a vypredaní prvého nákladu knihovníčka a autorka Olga Subotičová vydala druhé rozšírené vydanie svojho románu s názvom Konič od žada. Recenzentmi knihy sú akademik Matia Beckovič a spisovateľ a historik Radovan Kalavič. Prezentácia tejto knihy sa zrealizuje hneď, ako to dovolí situácia ohľadom koronavírusu, a dovtedy si knihu môžete požičať v Staropazovskej knižnici, ktorá je otvorená denne od 7. do 19. a pozor, do septembra platí zmena, knižnica je v sobotu zatvorená. Dnes si pripomíname výročie narodenia významnej osobnosti literárneho života vojvodinských Slovákov. V roku 1944 sa na dnešný deň v pivnici narodil Víťazoslav Hronec. Základnú školu navštevoval vo viacerých obciach v Boľovciach, Pivnici, Bajši a Báčskom Petrovci. Na gymnázium chodil v Báčskom Petrovci a v Zemune. Potom študoval na lekárskej fakulte v Belehrade. Pôsobil ako novinár v týždenníku Hlas ľudu, ako redaktor knižných vydaní vo vydavateľstve Obzor v Novom Sade a bol šéf-redaktorom časopisu Nový život. Dodnes pôsobí aj ako básnik, prozaik, literárny kritik, bibliograf a zostavovateľ antológií.
Víkend bude teplý, polooblačný, zo soboty na nedeľu možný slabší dážď, predpovedajú meteorológovia. Teploty počas dvoch dní od 18-19 až do 31 až 33 celziových stupňov. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. Na záver si spomenieme na meninových oslávencov. Dnes je v kalendári Štefánia, zajtra Oskar a v nedeľu Ratibor. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.